Dobrý deň prajem, ja všetkých srdečne vítam pri, dúfam, že nie našom poslednom zápase. Je to náš prvý súper v relácii playoff. A Tampa nad nami, bohužiaľ, momentálne vyhráva sériu 3-1. Znamená to to, čo som už avizoval v predošlej hre. Musíme bohužiaľ vyhrať 3 po sebe idúce hry. V podstate prvé dve na vyrovnanie série a potom ten finálny zápas samozrejme. Pretože v prípade, že by sa nám podarilo vyhrať dve hry, dva zápasy po sebe, tak sa séria vyrovná a tým pádom nasleduje rozhodujúci finálny zápas. V prípade výhry Tampa Bay sme vonku. Takže neľahký údel, neľahká úloha. Posledný zápas, škoda toho, pretože sme hrali lepšie ako Tampa. Dokonca na domácom lade mali sme si odniesť tú výhru, no ale taký je hokej. Tak snáď len nám zostáva skúsiť uchmatniť teraz víťazstvo na domácom štadióne Tampa Bay Lightnings. Výborne. Suzuki ešte zachytil. Tesne na modrej čiare. A Suzuki. Škoda, že sa mu nepodarilo prihrať. Mohlo to byť rýchly začiatok. Tak. Miesto rýchleho začiatku trošku. Ako by som to pomenoval. Trošku chaosu. Ale nová rozohrávka bola zachytená. Bohužiaľ. Tak zatiaľ asi horší začiatok. Ťažko si predstaviť. Výborne, ale je dobré. No, teraz sa bude pre istotu vylúčovať. Tak som akurát hovoril, že si neviem predstaviť horší začiatok, tak priznávam omyl. Je dobré, že si len zachytal ten druhý zákrok, pretože určite je sebavedomie podlomené. Taká trošku blamáž. Kuriozita. Skoro sme tu mali kuriozitu blamáž číslo 2. Výborne. A sa k tomu Monahan dostal. Pozrite sa na to. Dnesky nevedel, kde bol ten puk. Škoda, že sa nedoklopol do brány. Monco vyhadzuje. Samozrejme. Rôzne neočakávané obraty v hokeji, v histórii NHL a vôbec sa odohrali, takže ja nehovorím, že je to nemožné. Nemožné to nie je. No, to nepravdepodobné, my sme pokračovali. Ale musíme. Prihrávka Evansa, zachytená. No. Uf, dobre. Bolo šťastie, že to nevypadlo von, z toho by bolo ďalšie vylúčenie. Vasilevskiy's gonna cover it up for a face-off. Goes deep ahead. He wants to make sure he faces the game.
Podľa najnovších informácií si Juraj Slavkovský v reálnej sezóne NHL 2023 a 2024 zahrá v jednej formácii. To si určite v takej zostave zahrám tiež rád. Znova sa prepracujeme k play-off. Trafiť. No, to sa výborný, ale napravuje svoju chybu, ktorá nebola moja chyba samozrejme, ale ja som bol tam, ktorý rozhodol. Zvalujem na brankára. Wow. Teraz úplne nás majú v moci konečne. Trošičku vonku ešte slnca. Výborne sa dostal dach do takého uvoľnenia. A potom určite sa na to pozrieme v spomenutom záberu. Fantasticky si ten puk spracoval. Nádherne sa obtočil. Ako keby, pozrite sa okolo obrancu. Tak, to si pozrieme ešte raz. Kirby Dach, skutočne fantastický hráč. Podľa môjho názoru. Pozrite sa na to, ako sa obkrútil nádherne. Pozrite sa, ako sa dostal za obrancu. Krása. Wow. Úžasné. Už to vyzeralo, že bude strieľať ako keby za seba, z backendu. Kirby Dach, Monahan, Evans má viacero hráčov s dvoma gólmi. Zatiaľ v playoff, tak Kirby si pripisuje prvý gól. Máme mu veľa ďalších. Výborné, a toto znova figuruje. A zachytil krásne puk v strednom pásme. A teraz mám už tam. Prdele. Nedorozumenie, ale Truin znova. Pri puku a ešte takto to vymyslel, naznačil strelu a nakoniec to bola. Strela z forehandu a Vasilovskému tam zlomili viacerých hráčov, takže celkom fajn. Joj. Dostane. Tak toto bol fantastický fix, hej, s Vasilevským, fantastický brankár, momentálne zlikvidoval najnebezpečnejšiu príležitosť od začiatku prvej tretiny. Taká škoda. No, hlačí tu bra. No a Vasilovský nespracoval, vyrazili von. Pozrite sa na tento gol. To je, to bolo úžasné. Set 5 na strely. Vyšší čas v útoku. Tak dnes je to pomerne vyrovnané. Zápas to tiež bol pomerne vyrovnané, ale papierovo sme boli silnejší. Ups. Nech sa nepodarí takto prihnáť.
A niečo sa tam stalo výborne, tak Caulfield bol seknutý hokejkou. Brandon Hagel si pôjde sadnúť na trestnú lavicu. Jednoznačne sústrediť sa na útok a vyvíjať tlak. Bez debaty. Znova nepresná prihrávka. Výborne, výborne, nádherná akcia znova. A toto bola práca neviem koho. Neviem, kto asistoval. Monahan zakončoval z istotou. A prvý gol si zapisuje, ja som myslel, že tretí. Nevadí. Pozrite sa na to, ale ako tá, a kto bol Suzuki, ja si myslím. Suzuki bol strojcom tej fantastickej prihrávky. No, že to prešlo cez všetkých, je, mi robí radosť. Super, super. Rýchlo využitá presilová hra. No, tak to. Tak to má byť. Dobre, dobre zlikvidovaný, nebezpečne sa vyvíjajúci útok. A ešte aj toto prišlo normálne. Slevský rieši situáciu. Ďalší Slovák hrajúci za Tampu nám komplikuje život. Vynikajúci obranca nám komplikuje život vo všetkých zápasoch. Podobne ešte, jak sa pekne tie prihrávky dnes prechádzajú cez obranu. Caulfield tam bol, ale teraz sa krásne uvoľnil Caulfield. Škoda, že bol pomerne hrubo zrazený. Dokonca ešte stále sa tam zviechal z ľadu. Edmundson nemohol vstúpiť do pintočného pásma. Tak snáď to nevidí. Dobre. Som v tom duchu tých prihrávok, že tak ľahko prechádzajú, tak som skúsil. To bola chyba, pozrite sa na to. Len vynikajúca práca uhasila, teraz Gallagher môže ísť. Škoda, že mi tam ešte nenabehol Gallagher, ešte som chcel spätne prihrávať. Vrne, členené Vasilovskému, ja mám asi ani veľmi potuchy, kde sa puk nachádza. To mám šťastie, že to išlo pekne pri zemi a teraz výborná práca. Niečo to guli. Vrňa. Pekné útoky, jeden za druhým, generujeme útoky, ako keby obrana Tampa Bay, ako nebráni zle, ale keby som to mal zosumarizovať, asi najhoršie zo všetkých zápasov. Ellen a jeho percento, no a úspešne sa ešte stále drží nad, tesne nad 90%, tam to je veľmi fajn, lebo on inkasoval v predošlom zápase, bohužiaľ, boli to dva góly, áno, pretože posledný bol do prázdnej
Dani, a však aj to teraz skúsim. Tretiny, to je veľmi fajn. Ideme na to. Hrať s rozvahou, dokonči túto tretinu kvalitne. Pokiaľ sa dá, samozrejme. To, a to bolo krásne. Pokiaľ sa dá, tak skórovať. Inak hrať presne tak ako doteraz. Tuto nie je nič na vytknutie a štatistiky o tom tiež hovoria svoje. Takisto so mnou súhlasia, čo sa týka stiel na bránu a čo sa týka hlavne tých minút v útoku. Znova, oveľa, oveľa viac. Ale tentokrát aj dobré akcie, rýchle akcie. Nie je to len o tom byť v tom útočnom pásme, ale skutočne aj zakončovať a Slavkovský. Teraz som to vstal nakoniec tomu puku. No, ešte. Výborné. Dobrdele. Takto. Výborná práca všetkých. Bohužiaľ zavadilo mantinel. Vlastne takto sa hrá z rozvahy. Keď vidím, že už na mňa idú traje obrancovia, tak radšej vhadzujem do útočného pásma. Výborný Hoffman. Sa pekne dostal pozor na podknutie. Teraz to prdele. Taká nepochopiteľná chyba v obrane. Je to 2-2. Výbor! To prdele, tak to si pozrieme na... To mala byť rýchla odpoveď. Skutočne... To si pozrieme, to bol fantastický zákrok. Výborné zakončenie, myslím si, že je v podaní Gurianova. Pozrite sa na to, Evans.
strojcom tejto prihrávky. Pozrite sa do proti pohybu brankára, úplne fantasticky. Rýchlo sa Vasilevský presúval do pravého rohu a Gurianov takto si to pekne podržal. A on mu to snáď vyrazil špičkou betónu, ale skôr to vyzerá, že to vyrazil hokejkou. Veruže. To je neskutočné. Tuto treba pracovať za každý jeden gol. Za každé jedno víťazstvo. Ste. Nie, nič tu nie je dané. Na tejto obťažnosti. Nie Gurianov. Možno stratil Puga. Myslím si, že tam bol faulovaný práve. Myslím, že Dvorák. Za seknutie hokejkov. No tak toto je naša šanca. Výborná prvá presilová hra. Sme skorovali v prvých sekundách. Tak je, poďme to zopakovať. Dobrý pokus. Výborne, tak si zahráme. Kurva, toto je fakt. Treba využiť. Corey Perry, ktorý už má za tieto vzájomné zápasy celkom slušnú históriu trestných, respektíve trestných zákrokov, nedovolených zákrokov. Tak už snáď. Už sa to snáď podarí, pretože pásma. Zle na minúta bude Tampe odbíjať maximálne pomaly. No.
Dobrý, ukončíme to ešte v riadnom hracom čase a zoberme si výhru a poďme ďalej. Nie je o čom, no už to nie je 5 na 3, neviem odkedy. Bolo 5 na 4 a... Ešte sa to jedná. Borák sa k tomu nedostal. Môžete už ísť dopredu. Tak ešte to musíme ťahať do predĺženia, alebo že ako to dopadne. Tak rýchly teda začiatok predĺženia a rýchly gól. Musíme si zabrať to víťazstvo, tak inak to. Tak sa mu povie. Teraz už musíme. Hráme ešte v presile. To je otázka, ale ja už si myslím, že ani moc nie. No, ešte mám 15 sekúnd. Tak rýchlo. To vytiahne zo zadného pásma už úplne dopredu, ešte je to tam, je to tam! Super, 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 a je to práve Juraj Slavkovský, ktorý nám vyhral zápas. Fantázia. Tak ešte sa držíme, v playoff, vážený. Tampa Bay si už myslel, že si bude odnášať výhru. Výhru celej série. Ešte nie, ešte nie. Je to tam predsavzatie splnené. No a my sa pozrieme ešte na ten gól Slavkovského. Ja si myslím, že to bolo z backendu. Ah, nádhera. No tak toto sa pozrieme spoločne. Poďte na to. Slavkovský Juraj. Pozrite sa, aká dôležitá osobnosť hráč Montrealu sa z neho vyklú. Pekne pozrite si, ako si spracoval ten puk. Prihrávka príliš... Nádhera. Tak toto bolo úžasné. Prihrávka príliš prudká, takže mu tam vyskočila. Ale takto s prehľadom nechal, pozrite sa, milimetre. Si tú prihrávku nechal, nech mu prejde poza chrbát a z backendu okolo brankára. Fantázia. Pozrime sa na 3 hviezdy zápasu. Tak, už asi nie. Sme sa tam zakecali. 19-15 nastreli, super, super, zaslúžená výhra. Ja sa budem s vami veľmi tešiť na ďalší isto napínavý zápas, pretože ako hovorím, ešte nám zostávajú dva, ktoré musíme vyhrať. Takže ten nasledujúci vyrovnanie série a potom finálny zápas, kde sa rozhodne, kto si odniesie víťazstvo série v stave 4-3, ak teda vyhráme zajtra, respektíve budúci zápas. Majte sa krásne a dovidenia.